Toto vozidlo je zakúpené predovšetkým za účelom kontroly parkovania, teda oprávnenosti úhrad. To znamená, že či vodič, ktorý zaparkoval, má platné povolenie na parkovanie alebo nie. Auto je určené predovšetkým na sídliska, na jednoduché komunikácie, kde nie je potreba veľkého častého otáčania, čiže plynulé prechádza ulicou, kde kontroluje si EČV a taktiež vyhodnocuje. Dáta prechádzajú do cloudového systému, kde sa spracovávajú, vyhodnocujú, následne sa posiela informácia z orgánu, ktorý spracováva tieto podnety na uloženie pokuty. Tento systém, ktorý je na streche umiestnený, na streche auta, má inštalovanú sériu kamier. Je to 2D kamera a taktiež dve 3D kamery, ktoré vyhodnocujú vzdialenosť skenovaného auta. A 2D kamera samozrejme rieši celý obraz a sníma EČV daného vozidla. Tým, že začíname na sídlisku Hajík ako prvé sídlisko, ktoré má zavedenú reguláciu parkovania, postupne budeme zavádzať nové sídliska, ďalšie sídliska, to znamená, že auto bude predovšetkým využívané na sídliskách. Ale nie je vylúčené samozrejme, že by sa využilo aj v centre mesta. Tak pre zakúpenie monitorovacieho vozidla a vozidla na kontrolu dodržiavania podmienok regulácie parkovania sme sa rozhodli najmä teda z dôvodu toho, že parkovacia politika sa postupne rozširuje aj do ostatných častí mesta. Aktuálne to je pásmo C1 sídlisko Hajík. To znamená, že žiadna parkovacia politika nefunguje bez toho, aby sa nedodržiavali pravidlá a tie, aby sa nekontrolovali a následne neriešili. To znamená, že dneska už iba tí peší kontrolóri alebo mestskí policajti, ktorí cez mobilné aplikácie vykonávajú kontrolu, by nestačili, ale samozrejme s tým rozširovaním prichádza aj tlak na väčšiu kontrolu, takže aby sme kontrolu robili rýchlejšie, efektívnejšie, tak práve preto sme sa teda rozhodli ísť do tohto systému a najmä aj z toho dôvodu, že ten systém funguje už aj inde v slovenských mestách a je to dneska úplný bežný štandard v Európe. Tá kontrola dneska teda systém a vozidlo nahradza tých pešiakov, ktorí cez mobilné aplikácie chodia v uliciach, takže je to rýchlejšie, efektívnejšie, vozidlo si samo robí fotodokumentáciu, ulice, vozidla, dopravného značenia a skenuje evidenčné číslo vozidla, či má alebo nemá uhradené parkovanie. Rozširovanie vozového parku je závislé od toho, ako sa bude rozširovať parkovacia politika. To znamená, že ak sa schváli rozšírenie v nejakom kratšom čase aj na ostatné sídliska, čo sa pripravuje, tak samozrejme uvidíme, aká bude efektivita tohto jedného vozidla pre aktuálne pásma A, B a C1, čo je centrum, širšie centrum a sídlisko Hajík. A v závislosti od toho, ak pôjdeme teda aj do tých teraz ďalších sídlisk, ktoré sa chystajú, tak je predpoklad, že sa to áno aj rozšíri. Napríklad v iných mestách už majú tých vozidiel viac, je to závislé od veľkosti regulovaného územia.